Čaute všetci, tu Dem Depixel a pokračujeme dneska hraní Satisfactory momentálne. Naplánoval som to takto, lebo potrebujeme steel pipes. A to potrebujeme koľko? 12 konstruktor, 6 foundry, čiže 2 ku 1. Takto sa mi to zdá, že by to mohlo byť, čiže teraz postavíme 12 konstruktorov. Dúfam, že mám materiál dostatočne. Dobre, 3, 4, 5, 6, 7, sakra. Dobre, už to mám. Takže 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobre, a potrebujeme to dať po tade, čiže musím dobudovať. Tak. Takže by som nespadol. Dobre, na každé druhé potrebujeme dať splitter. Takto. Tak. No. Dobre. Foundry potrebujeme dať tu. Wow, koľko to pod nami je. Same šipky. No a teraz to dobre vypasovať. Dúfam, že som trafil. Dobre. Raz, dva. Dvakrát stredu. Raz, dva. Počkať. Raz, dva. Skontrolujeme, že či to pasuje. Sedí. Toto zapojíme. Dobre. Pozerám, že tu ani nemusela byť taká veľká medzera. Ale to je jedno. Materiál máme extrémne veľa. Dobre. Toto tu, toto tu. Toto tu, toto tu. Tak. A posledné. Dobre, toto prepneme je iron... Čo? Steel ingots. Teraz potrebujeme to rozdeliť na tieto 6, čo je dosť jednoduché. Splitter. Splinter. Dobre. Tak. A moment. Tá istá chyba, čo som bez zvykom robil. Som sa sekol. Musím dať vlastne o 2. Ešte raz. Raz, dva. Takto. Takto. Zrušiť. A skontrolovať. Dobre, funguje to. No, to by dopadlo. Takto. Tak. Tak. Ešte tieto tri. Počkať, niečo nesedí. Niečo je chyba. Nie, dobré.
Čo nevidím, dobre. Počka, to je druhý. Tak. Tak, tak. Aj, čo robím? Aj poviem, aj zvou robím. Takto, tak. Toto je vlastne takto. Tak. A posledná. Dobre, to máme 3. Takže toto tu môžeme dať na 2. Materiál bude prichádzať stade to. Dobre, a ešte toto. Tak. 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 Dobre, už len prepojíme. Dobre, ty dáš tu, ty tu a ty až tu. Počkaj, toto je zle. Hovoril som, že je to zle. No aj vidím dôvod. Dobre, ešte raz. No, toto bola chyba. Nie som šialený. Možno. Asi. Dobre, čiže ty pôjdeš tu, ty tu. Stade to takto, takto. Dobre, a ešte tieto. Počkať, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Dobre, čiže už len materiál a elektrina. No, ale skade tu privedieme materiál? Tu vznikol ten problém, že vlastne potrebujeme ho dostať tu niekde a preskočiť celé toto. Á, toto bude ťažké. Alebo to uvidíme pekne? Tady je to. Zaujímavé. Tak, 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 tak. A ešte toto.
Tri rady. Jednu som vynechal asi, nie? A ešte jedno. Dobre, to sme použili 12 konstruktorov. A tieto nie sú prepapájané. Dobre, toto tu som zabudol. Dobre. Potom ešte toto tu. Sedí. A toto s týmto. Dobre, takže tu potrebujeme, čo sme hovorili, iron a coal. Ja by som to dal takto dookola nejak. Dobre, ďalej môžeme vyriešiť ešte konstruktory a smeltery pre ne Quicksilver, Quickwire. Lebo tam tiež potrebujeme 12 konstruktorov. Čo by ideálne bolo všetko zarovno. Takže dáme konstruktory. Dobre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. Dobre, a 12 skontrolujeme pre istotu. Keď dáme... Potrebujeme 15. Koľko vyrába jeden? Podľa mojich výpočtov malo by to byť 1. 1 ku 1. Skontrolujeme. Áno. Takže dáme smeltery. Smelter. Mám materiál? Mám. Dobre. Tak. A ešte. Poď, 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 poď. Á, dokryva. Ponáhľam sa, robím chyby. To sa nikdy nemôže stať. Dobre, to je 12 smelterov. To znamená, že môžeme to rozdeliť na 3. Takto. Raz. Dva. Tri. Ďalšie 3. Raz. Dva. Tri. Počkať, počkať. Niečo nesedí. Aha. Na jeden som zabudol. Dobre, ešte raz. Sakra, čo som urobil. Logistik. Počkať, čo robím. Tak. Tak. Ty pôjdeš tu, ty tu, ty tu. A raz, dva, tri. Tu. Teraz dávam aj pozor. Tak. Tak. A ešte. Ešte jednou. A tu ešte ďalší.
Dobre, máme 4, to znamená 2-2. Tak. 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 Tu dáme tiež. Tak. Tak. Dobre, čiže toto tu, toto tu. Tak. Tak. A toto až tam. Dobre, čiže tým pádom tu by malo prísť to, čo potrebujeme pre quick wire, a quick wire pôjde z opačnej strany na túto stranu. A tady sa to vráti. Čiže tady by sme mohli dať bus. Keď dáme tu merger, ktorý musím presne vysmerovať. Aké verka už je. Ale super to vyzerá. Dobre, čiže vysmerovanie je týmto smerom. Tak. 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 To bolo zle. Kde tu má ísť? Dobre, a stade toto pôjde do opačnej strany. Chybné. Dobre, je to rovno? Áno, je. A to nebolo. Takže teoreticky tu by som to mohol dať. Raz, dva, tri. A tento bude stade to. Stade to tu. A pôjde to tade. Mhm. 2, 3. Dobre, jeden pôjde tu. Tieto pôjdu smerom tam. Tak. Takto. Ó, počkaj. Takto. Dobre, a kde to máme? Zase mi, že som to dal o poschodie nižšie. Tuto je. Čiže toto tu potrebujeme vysmerovať až tu. Dva. Toto.
Sharpie Stick. Tak. A ešte toto. Nie je to až tak ideálne. Potrebujem tu dodatočne toto. O, inak to nenapasujem. Tak. Tak. A toto zruším. A ešte raz. Sakra. Dobre. Dobre, čiže je to priamo. No a teraz potrebujeme to dostať tam. Ešte. Tak, tak. Čiže toto môže ísť, prvé pôjde tu a ostatné musia sa nejak... Raz, dva, tri. Stane to tu. A stane to tam. Nie, to vadí. Čiže najprv skúsime horné. Nie, tak sa ani nedá. A čo tak? Toto tu. Toto výťahom pôjde takto. Moment, to som nemohol dať to už celkovo. Dobre, skúsme. Oveľa lepšie. A chyba. O jedno som sa sekol. Dobre, no teraz ako? Teraz toto tu a toto tu.
Dobra, całkiem są spokojni. Dobra, to damy takto. Raz, dwa, trzy. Stanie to tu. Toto tu. Dobra, toto. Poczekaj, nie. Jeszcze nie. Nieco już poszło. To aż na koniec zapoim. Dobre, a moment, potrzebujemy jeszcze materiał. Nie wiedzielibyśmy ho tady to nejak obchať z bočnej steny? No, to by bol dobrý nápad. Tu aj takto, treba, že by to priviedlo. A tak bokom by to bolo. Aj tak do tejto strany to asi nebudem už rozširovať. No, mohlo by to prísť... Počkať, stade to tu. To znamená, že mohlo by to byť takto. No, tak sa mi to páči. A prichádza to stane, čiže... Toto dáme tu. Toto tu. Nie, to ďaleko? Nie. A potom stade to dáme logistik smerom dole. No a stade to potom dáme. To je tak, kde tu hore. Asi toto na kopci a natiahneme to priamo na to. Tým pádom Quickwire máme poriešený až na to, že potrebujeme 540. A koľko je? Dobre, tu máme jeden. A ďalší je jak ďaleko 700 metrov. Pozrieme sa na mapu. No, je to dosť ďaleko. A tento je ešte ďalej. Dobre, máme 240. Keby som to pretaktoval, tak získame 480, čo je stále malo. Nič, budeme musieť ďalší zapojiť. Ale to ešte nie je podstatné, ale uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.